Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány, dvojka pohárov. Táto karta má číslo 2, čo v tarote symbolizuje protiklady, rovnováhu, partnerstvo a spoluprácu. Pozrime sa teraz bližšie na to, čo vidíme na karte. Sú tu poháre, ktoré predstavujú city, plodnosť a naplnenie. Spájajú sa s radosťou, duchovným prebudením a môžu predstavovať aj svätý grál. Muž a žena na karte ukazujú polaritu a rovnováhu medzi energiami a ich spojenie symbolizuje harmóniu, príťažlivosť, zmierenie a uzatváranie dohôd. Gesto týchto postav vyjadruje zjednotenie a spoločnú cestu. Nad nimi je okrídlená levia hlava, ktorá reprezentuje vášeň, silu, nebeský vplyv a moc našich inštinktov. Merkúrové žezlo poukazuje na spojenie protikladov do harmonickej jednoty a zároveň symbolizuje plodnosť a tvorivosť. Element vody zdôrazňuje emócie, hlboké city a naše prepojenie so svetom pocitov. V pozadí vidíme zelenú krajinu a hrad. Tie hovoria o stabilite, bezpečí a dlhodobom raste vzťahov alebo projektov. Vence na hlavách mužov a žien symbolizujú vzájomnú oddanosť, harmóniu a oslavu partnerstva. Celkovo nám dvojka pohárov hovorí o spojení, partnerstve a vzájomnej rovnováhe. Môže ísť o nový vzťah, posilnenie existujúceho puta alebo dohodu, ktorá prináša pocit harmónie a spolupráce. Učí nás otvárať srdce, hľadať rovnováhu a vychutnávať si spojenie s druhými. Ak vás tento výklad zaujal a chcete sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad tejto karty nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte video like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.